Tak, ja vás tu vítam, všetkých, ktorí sa postupne popripájate. Prajem vám krásny sobotný večer. Vítam vás pri ďalšom živom vysielaní výkladu kariet na priamu otázočku, kde sa vám môžete opýtať niečo, s čím si neviete dať trebárs rady, alebo poradiť sa s tými vašimi ďalšími úmyslami, ako postupovať životom vpred. Či sú to rozhodnutia správne alebo nesprávne, či už ide o uistenie alebo zistenie, napríklad či ten vzťah má nejakú perspektívu do budúcnosti a či to bude vytvárať tie správne hodnoty, ktorým ste vy naklonení. Napríklad. Chcem vás upozorniť, že tento týždeň na stredu mám pre vás pripravenú opätovne žltú sviečku. Žltá sviečka, samozrejme, ako je rád pripomínam, je pozitívna sila, energia. To všetko, čo vytvára ten hrejivý pocit spokojnosti. Nie šťastie, lebo šťastie je také vrtkavé a úprimne strašne veľa ľudí poznám, ale nepoznám ani jedného takého, ktorý by povedal, že som dokonale šťastný. Každému niečo chýba, každý má určité tie svoje vnútorné boje, ktoré musí stále zvládať. Niekedy sám so sebou, niekedy so svojím okolím, niekedy proti nejakým tým strastiam života a tak ďalej. Hej. Niekto bojuje s chorobou, niekto so vzťahom, niekto s prácou, niekto s vnútorným nešťastím alebo trápením, ktorého zožiera a nedá mu pokojný spánok. Hej. Čiže tam si potrebujete oddychnúť. Práve táto žltá pozitívna sila sviečky prebudza tie hrejivé podtóny energie, ktorá prebudza k tomu spokojnému oddychu, relaxu a takému príjemnému zatvoreniu očí. Ako ja tak uvádzam v obľúbe príklad, predstav si, že vychádzaš